Jeden rieši problémy a koncepty. A ten druhý. Na té fotke je Travis Alfred Walker, můj syn. Ich spôsobuje. Tak čo s ním chcete? Zjať ho domov. No keď proti ním stojí celá džungľa. Sú tu anakondy, jedovaté žaby, muchy, mravce. A ak ťa nedostanú oni, tak potom povstávci. Prežiť dokážu iba spolu. To je kuca paca. Vítajte v džungli. Pondelok o 20:30 na Dajto.